V Banskej Štiavnici v galérii Šemnic mám samostatnú výstavu, ktorá sa volá Diery do svetla a je to naozaj pohľad z hlavy von, ale aj pohľad sveta do mojej hlavy. Dáva aspekt a taký väčší dôraz práve na fenomén dier, s ktorými ja pracujem už od vysokej školy. A je to v mojom prípade priestor, ktorý neznamená prázdnotu a pusto, ale je to skôr výzva k naplňaniu. Je to vlastne taký pozitívny spôsob uvažovania. Čo si budeme nahovárať, že dier vo živote máme pomerne dosť veľa a aj tie figurky, ktorými ja tak obývam svoje obrázky, keď si to divák uvedomí, tak zistí, že oni sú nedokonalé. Oni sú pokrčené, poškrabané, je z nich uhryznuté. A ja teda vlastne hovorím o nedokonalom svete. Tie moje obrázky, ktoré tu na tejto výstave prezentujem, ja im troška pracovne hovorím, že sú to také vlastne flashbacky, že sú to také záznamy denníkového charakteru z života spoločnosti, zo života duševného zdravia spoločnosti. A mal som taký pocit, že chcem tomu slovenskému publiku ukázať iného, nového, životom, možno, že aj skúsenejšieho Knuta. A chcel som tak ako keby nechať nazrieť do svojej hlavy, aby som povedal, že pozrite, toto som zažil, takto vidím tento svet. Výstava diel Martina Knuta v Banskoštiavnickej galérii Šemnic je druhou z trilógie troch samostatných výstav v troch slovenských mestách. Prvá bola v Košiciach, tretia bude v Bratislave. Tu v Banskej Štiavnici môžu návštevníci na výstave používať aj takéto baterky, ktorými si na diela Martina Knuta posvietia. Často sa v jeho obrazoch aj objavujú motívy, svietiace lampy, baterky a neviem čoho, čo tak upozorňuje na tú viacvrstevnatosť, do ktorej sa dá dostať vtedy, keď si do nej, ako keby do tej duše svietime. Martin totiž vo svojej tvorbe vynáša zo svojej 13. komnaty, myslím 13. komnaty duše, veci, o ktorých sa verejne zvyčajne nezvykne hovoriť. A on s tým nemá problém. Hovorí o svojich úzkostiach, hovorí o svojich trápeniach, handicapoch, ale samozrejme aj o nádeji a o tom, že s týmto svetom, s ktorým to v poslednej dobe nevyzerá dobre, sa ešte hádam niečo dá spraviť, pokiaľ budeme k sebe ako ľudia troška ľudskejší. Ona samotná tá výstava je vlastne umeleckým dielom, lebo samozrejme, že nie sú to len povešané obrázky po stenách. Hlavne autor s kurátorom teda dlho pracovali na tej koncepcii, na výbere kombinácií diel, na ktorú stenu kde ako umiestnime. Ale zároveň sme robili rôzne veci, ktoré bežne sa nerobia pri tej inštalácii. Tá inštalácia je proste náročnejšia, trvala 4 dní, čo je dosť neobvyklé. Ale zase bola tá práca veľmi zábavná a príjemná. Táto výstava pracuje veľmi takým interaktívnym spôsobom s takou pozvánkou ku hľadaniu, ku bádaniu a skúmaniu toho, čo sa v tých dierach, v tých druhých a tretích plánoch za tým obrazom vlastne skrýva. A bojujeme o pozornosť toho diváka, aby tým nejakým spôsobom zotrval, aby ho to bavilo. A napriek tomu to nerobíme lacným spôsobom. Súčasťou výstavy sú nielen teda výtvarné diela, ale aj texty. Vy ako textár k tomu slovu máte blízko, takže sa vám to asi aj hodí, že je tu aj ten text. Veľmi. Ja dokonca musím Martina veľmi pochváliť. Mne sa páči až do tej miery, že som ho poprosil, či by mu nevadilo, keby som si niektoré tie vety tak troška prispôsobil a možno z nich niekedy urobím pesničku.